súčasnej spoločnosti, kde by sa zdalo, že zásady tolerancie a úcty k odlišnému presvedčeniu mali byť dávno normou, sme svedkami znepokojujúceho javu. Antikultové skupiny pod rúškom dobrých úmyslov chrániť spoločnosť spustili skutočnú kampaň prenasledovania malých náboženských skupín a občianskych organizácií a označujú ich pejoratívnou nálepkou sekta. Jeden príklad takejto diskriminačnej kampane, ktorú môžeme v súčasnosti pozorovať v médiách, je prenasledovanie spoločenského hnutia Allatra. Napriek tomu, že činnosť hnutia Allatra spočíva vo vedeckej rovine skúmania klimatických zmien, Ruská asociácia centier pre štúdium náboženstiev a sieť RACIRS na čele s Alexandrom Dvorkinom ho označila za jeden z cieľov svojho prenasledovania. RACIRS označil medzinárodné dobrovoľnícke hnutie Allatra za sektu a začala proti nemu uplatňovať svoj štandardný inkvizičný súbor diskreditačných metód. V súčasnosti RACIRS prenasleduje veľké množstvo organizácií a na ich čiernej listine sú dokonca aj kadernícke salóny, právnické zoskupenia a dokonca aj politické strany. Otázkou je, kto bude ich ďalší cieľom, na ktorý ukáže ich Führer Dvorkin? A existuje nejaká záruka, že sa to nebude týkať každého z nás? Predstavte si obyčajných ľudí, vašich susedov, kolegov, známych. Môžu vyznávať rôzne viery, navštevovať nejaký kurz alebo patriť do niektorých spoločenských organizácií. Zrazu, bez akýchkoľvek dôkazov, bez súdneho procesu sú títo ľudia označení za sektárov a nepriateľov spoločnosti. Ich jediným previnením je, že sú len členmi spoločenstva, ktoré sa Dvorkinovi z nejakého dôvodu vôbec alebo len trochu nepáči. Veď podľa jeho presvedčenia existuje na svete len jedna správna organizácia. Ruská pravoslavná cirkev a samozrejme RACIRS ako sudca a kat nežiaducich. Ako povedal Dvorkin, pravoslavní nie sú lepší ako všetci ostatní. Keby boli lepší ako všetci ostatní, celý svet by sa už dávno stal pravoslávnym. Možno sme dokonca horší, ale pravoslávie je určite jediná priama cesta k Bohu. Osobitnú úlohu v činnosti ruskej pronáboženskej organizácie RACIRS zohrávajú mass média. Mass média, ktoré by mali byť platformou objektívneho informovania o udalostiach, sa rukami novinárov ovládaných RACIRS menia na nástroj manipulácie s verejnou mienkou. Agenti RACIRS v mass médiách ochotne preberajú rétoriku antikultových organizácií a jednostranne prezentujú informácie bez toho, aby dali právo na odpoveď tým, ktorých obviňujú. Pripomína to neslávne známe strany histórie, keď sa tlač využívala na vytváranie obrazu nepriateľa ľudu zo židovského obyvateľstva. A všetci si pamätáme katastrofálne dôsledky diskreditujúcej nacistickej propagandy v Nemecku. Veľké znepokojenie vyvoláva aj úplná absencia kritického prístupu pri pokrývaní takýchto tém. Novinári, agenti RACIRS sa pod rúškom slobody slova v skutočnosti podieľajú na dehumanizácii určitých skupín obyvateľstva. Nemala by však sloboda slova slúžiť ako nástroj pri hľadaní pravdy a nie ako prostriedok na potlačenie tých, na ktoré poukazuje ruská proreligiózna organizácia? Kde je tenká hranica medzi právom na vyjadrenie a výzvami na diskrimináciu? Veď po takýchto dehumanizujúcich článkoch trpí mnoho ľudí. Napríklad po agresívnom mediálnom útoku boli účastníci Allatra vystavení tvrdému prenasledovaniu. Do ich domovov sa uprostred noci vlámali agresívni ľudia. Vyhrážali sa im smrťou a pokúšali sa ich zabiť. Niektorí boli vystavení neľudskému mučeniu a dokonca väzeniu. Povedzte mi, kde je hranica medzi slobodou prejavu a genocídou nevinných ľudí? V súčasnosti máme neobmedzený prístup k informačným zdrojom. Ale paradoxne to nezaručuje prístup k pravde. Tí, proti ktorým RACIRS vedie perzekúciu, sú často zbavení možnosti vyjadriť svoj postoj prostredníctvom médií. Využívajúc to novinári kontrolovaní RACIRS prezentujú informácie jednostranne, bez toho, aby dali obvineným možnosť vyjadriť sa. Vytvára sa tak skreslený pohľad na realitu, v ktorom sú jednotlivci alebo organizácie
vykresľovaný ako hrozba pre spoločnosť, ktorú vyzývajú riešiť. Je dôležité uvedomiť si, že medzi slobodou slova a výzvami na prenasledovanie je obrovský rozdiel. Sloboda slova je právo vyjadriť svoj názor, ale nie právo prenasledovať a diskriminovať iných. Ak sa toto právo využíva na podnecovanie nenávisti, stáva sa nástrojom represie. Sloboda slova by nikdy nemala byť zámienkou na dehumanizáciu a ohováranie. A keď sa médiá stanú platformou na šírenie nenávisti a predsudkov, už to nie je sloboda prejavu, ale jej zvrátenosť. Ako spoločnosť sa musíme snažiť, aby pravda zdela hlasnejšie ako akákoľvek lož. Všetci ľudia by mali mať možnosť slobodne si vytvárať názory na základe faktov a nie na základe skreslených informácií. Činnosť organizácie, ako je RACIRS, vážne ohrozuje demokratické základy spoločnosti. Keď si ruská proreligiózna organizácia prisvojí právo rozhodovať o tom, čie názory sú správne a či je nebezpečné, nevyhnutne to vedie k podkopávaniu základných práv a slobôd občanov. Využívanie mediálnych zdrojov RACIRS na šírenie dehumanizujúcej rétoriky je priamou cestou k zničeniu demokratických hodnôt, čo môže viesť ku katastrofálnym dôsledkom pre celú krajinu. Obzvlášť znepokojujúce je, že RACIRS má prostredníctvom novinárov pod svojou kontrolou v rôznych krajinách prístup k zahraničným médiám, ktoré mení na nástroj nacistickej propagandy a manipulácie verejnej mienky. Musíme si uvedomiť, že demokratická spoločnosť je postavená na princípoch rovnosti a rešpektu. A akékoľvek pokusy organizácií ako RACIRS odčierňovať a démonizovať skupiny občanov pre ich presvedčenie sú neprijateľné. Našou úlohou je ochrániť demokratické hodnoty a zabrániť tomu, aby vo verejnom priestore zaznieval jazyk nenávisti a ohovárania. Mali by sme analyzovať informácie, ktoré dostávame, klásť otázky a neprijímať všetko, čo sa v poslednej inštancii prezentuje ako pravda, najmä ak ide o dehonestáciu a hanobenie niekoho. Je na nás, aby sme rozhodli, v akom svete budeme zajtra žiť.